Bol raz jeden kráľ, ktorý mal dcéru veľmi peknú, ale pyšnú a namyslenú. Jedného dňa usporiadal kráľ hostinu a pozval do svojho zámku mládencov, ktorí by sa chceli oženiť. Kráľovská dcéra si mala spomedzi nich vybrať ženícha. Lenže princeznej sa ani jeden pýtač nepáčil, na každom niečo našla. Najviac sa posmievala jednému mladému kráľovi za to, že mu brada trochu nakrivo narástla. Jaj, smeje sa princezná, veď ten má bradu ako drozdí zobák. A odvtedy mladému kráľovi prischla prezývka Drozdia brada. Starý kráľ sa však veľmi nahneval na dcéru, že je taká namyslená a zaprisahal sa. Vydám ťa za prvého žobráka, ktorý príde na zámok. Onedlho sa na zámku objavil potulný spevák a kráľ ho dal ihneď zosobášiť so svojou dcérou. Po svadbe si žobrák mladú ženu odviedol preč. Cestou prechádzali cez rozľahlú horu a princezná sa pýta: Komu patrí táto hora? Kráľovi Drozdia brada. Keby si ho vzala za muža, patrila by aj tebe. Na to mladá žena zaplakala. Ach, ja úbohá, prečo som si len nevybrala Drozdiu bradu? Nakoniec prišli k malej bielej chalúbke. Toto je náš dom, vraví žobrák. Hneď rozlož oheň a uvár mi večeru. Ale kráľovská dcéra nevedela variť a muž jej musel pomôcť. Odteraz jej nastali ťažké časy. Musela ťažko pracovať a nežné rúčky mala čoskoro boľavé a doráňané. Nie si sudca na žiadnu robotu, hrešil ju muž. Teraz začneme kupčiť s hlineným riadom a ty ho pôjdeš predávať na trh. Ľudia si od peknej paničky radi kupovali hrnce a misy. Raz pricválal na trhovisko podnapitý husár, behol rovno do hlineného riadu a všetko sa rozbilo na márne kúsky. Kráľovská dcéra sa bála, že ju muž vyhreší a dlho nechodila domov. Keď sa napokon osmelila, muža doma nenašla. Potom žila v chalúbke samučička sama a bieda ju každý deň čoraz viac trápila. Jedného dňa prišiel k chalúbke neznámy muž a pozval kráľovskú dcéru na svadobnú hostinu. Myslela si, že to urobil zo súcitu a tak privolila a šla. Chcela si z hostiny priniesť domov aj výslužku a preto si vzala so sebou hrniec a veľkú koženú kapsu. Prehodila si cez plecia tenký ošuchaný plášť a vykročila za neznámym. Na svadobnej hostine sa podávali jedlá od výmyslu sveta. Hostitelia na ničom nešetrili. Chudiera kráľovská dcéra si nabrala do hrnca polievku a kapsu si naplnila chlebom a zvyškami z kuchyne. Už chcela odísť, keď v tom ju jeden z hostí požiadal o tanec. Všelijako sa vyhovárala, ale nič nepomohlo. Musela ísť tancovať. Hrniec, čo si skryla pod plášť, spadol na dlášku a z črepov sa vyliala polievka. A o chvíľu sa jej z kapsy vysypali aj zvyšky jedla. Hostia sa rozosmiali a mali ju na posmech. Kráľovská dcéra by sa od hanby najradšej pod zem prepadla. Odbehla ku dverám a utekala preč. Na schodoch ju zastavil ten neznámy, čo ju pozval na hostinu. Podal jej ruku a priviedol ju nazad do sály. Videl, že si ho zvedavo obzerá, ale nevšímal si to. A čím dlhšie na ňo princezná upierala zrak, tým viac v nej rástla istota, že pred ňou nestojí nikto iný ako kráľ Drozdia brada. A bolo to naozaj tak. V tom muž vraví: Áno, ja som kráľ Drozdia brada, z ktorého si robila posmech. Žobrák a ja sme jeden a ten istý človek.
A ja som bol aj ten husár, čo ti na trhovisku rozdupal riad. A to všetko som robil len pre tvoje dobro. Chcel som, aby si sa polepšila. Chcel som zlomiť tvoju pýchu a potrestať ťa za posmešky. Ale teraz oslávime našu svadbu vo všetkej nádhere. Na slávnosť pozvali aj otca princeznej a všetkých dvoranov. Mladú ženu obliekli do nádherných šiat a vyparádili ju, ako sa patrí na svadbu s kráľom. A potom žili šťastní, až kým nepomreli.